OK, ľudia, tak dneska som si zahral Lucky Block Challenge s youtuberom Bruno Fit. Tu je. Čaute. A dneska si zahráme túto extrémne ťažkú challenge Lucky Block Race. Na konci nás čaká veľký boj, takže to uvidíte v dnešnom videu. Usaďte sa, poďme na to. No dobre, Martin, ideme do toho? Hej, poďme na to. Tak prvý Lucky Block. Ja som dostal, že ani nechcem hovoriť. Kaž. Čo? Počkaj na to, jak to bude. Ty si čo? No dobre, tak no, tento nemilý incident bol dosť zlý a mne sa fakt, že ani neviem. No otvorím. Čo je? No otvorím ďalší Lucky Block. Dobre, mačky. Dobre padá, idem ja skúsiť. Lava. Dobre, tak zatiaľ nič nemáme dobre. No. Ja dám mačku do lavy. Ja som otvoril Lucky Block a nič z toho nepadlo. Divné. Takže ja idem. No nič, dobre. Nie! Kámo! No dobre, tak otváram ďalší Lucky Block a dúfam, že teraz dostanem už nejaký ten enchantovaný armor. Tak nie. Dobre, ja dúfam, že mi teraz konečne niečo dobre padne, lebo posledné 3 veci neboli. No dobre. No dobre, tak idem ja a som zvedavý. Ale... Počkaj, ďakujem, že mi dávaš veci. To čo sa... Ja som uorel. Jak si umrel z diamanty. No dobre, tak idem ja a toto je že katastrofa. No dobre, otváram tento tu Lucky Block, budeš šťastný. Čo? To bolo... Kámo, to bola čestka, ale... Ja idem trošku ďalej. Ja chodil. A teraz máme taký parkour, ale ten je extra easy. Mačky neboli. No dobre, tak tieto červené Lucky Blocky sú že fakt, že hrozné. My sme to skúšali za kamerou a tie, že sú šialené jak nič. Tieto sú ultra šialené. No dobre, tak otváram prvý. No aj. Nejde otvárať. Aha, ja mám adventure. No dobre, otváram. Tieto tu sú ešte horšie než... Nič. Tam, čo... Teším na moje. Ja som spadol. Áno. No dobre, tak ty máš dosť veľkú smolu ako ja, ale horšiu. No dobre, tak otváram. Počkaj si, čo? Ten vidr nám to dal pekné dekorácie, musím povedať. Dekorácie. No dobre, tak ja otváram ďalší Lucky Block a už! Nech mi padne diamantový armor. Ty krásno! Áno. Ja mám bone meal aspoň, niečo. Aspoň tak. Ale počkajte, šipy poberiem, lebo keď mi padne nejaký luk, tak môžem aspoň strieľať. Dám ešte iné bejnotke na konci. No tak to som vlastne zvedavý, či ti padne luk, keď zletil smola. Ja, no nič. Dobre, takže ja sa idem radšej vzdialiť. Ja som povedal. Ty kráso! Ďalší vider a Ender Dragon. No dobre, tak ja otváram svoj ďalší Lucky Block. Bohužiaľ, tvoj ti Ender Drag zničil. Čo už, no. No však, čo s tým spravím? Nie! Čo? Otváram ďalší. Poď. Nič. OK. Dobre. Ja pôjdem ešte ďalej? Ja som to vedel. Prečo ja? No dobre, tak toto je fakt, že smola roka. Ale keď chcete si pozrieť, jak to u neho vyzerá, tak sa doporučujem pozrieť na Bruno Fit kanál. Dám ho do popisku, takže tak. OK, tak otváram ďalší Lucky Block. Verdeni. A vlastne toto. Zase povedal. Prečo mne to padá? Počkaj, ja skúsim spalniť Verdena. Nie. Alebo zhodím. A tak nie, ja som ho nezhodil. Dobre, tak ja som sa tu späť spavnul. Fakt nám dobré veci z týchto Lucky Blockov nepadajú. Ale
aspoň, že tento tu skup, ktorý mi nechce ísť do ruky, aj tak ty ho máš. To jak si dobre. Ja idem, ne? Dobre, počkať. Ender Drak! Ja idem dozadu. Dobre. Jo, utekám. Je to lagla hra. Počkaj, a není tam to zničeného veľa. No dobre, guys. Tu stavali okolo hodinu. Je to skoro všetko len zničené. Ale je tu modré laky bloky, čo tam sú. Tie sú tie najlepšie zo všetkých, takže dúfam, že si to podarili aspoň dobré veci, ale sme aspoň niečo mali na tú 1v1. Máme zatiaľ nič. No. Zvládnem. Otváram. Takže to ja použijem 1v1. Bloky. Konečne dačo, čo nás nezničí. O! Ďalší stack Vardinov. A ja? Bez taký Vardinov, tak... To myslíš vážne toto. No dobre, tak... Takže som tu. A mám tu Wither Rose, takže počkaj, tu zasadím. Dobre? A choď. Čo to je tvoje? To otvára. Ja zase. To je každý ničí. Ja som vstúpil do tej videa. Si skôr spadol. Dobre. Zdrhaj. Poď. No, tak nič. Wow. Som ti dal 300. Nie, však ja to viem vyhrať. No, a teraz ideme na tie najlepšie lucky bloky, že? Sú tu zatiaľ, takže... Môžeš ty začínať radšej. Nie, ty. Ty začínaj radšej. Ty radšej. Ty, ja som asi šťastný. Dobre, Dobre, vieš tak... čo, tak ja začínam. Nice. Yes. To aspoň toto. No dobre, ja mám 10 emeraldov. Ideš? A ja? Počuť je Ja na som to nič. isté. Mero. Počujete, my, keď sa nám to bude chcieť, tak my v našom budúcom videu, čo budeme točiť spolu, tak budú používať iný Lucky Block mod, ktorý už má tie normálne žlté Lucky Blocky a nepoviem, čo to bude, ale bude to Lucky Blockové video, alebo tam bude Lucky Blockový mod. Presne tak. No, môžeš otvárať. Fakt, výborne. Kamo, jak my budeme fajtiť? Prosím ťa. Ale ako čo musím povedať, u mňa akože dosť vonku prší. To leje, jak nič. U teba, že? Ja nemám zatvorené žalúzie. Asi tak. No nič. Dobre, Otváraj. počkaj. Daj deň. Také menšie šťastie. Daj deň. No nič. Dobre. No, otváram ja. Toto bude šťastie roka. Každý druh ti dám. OK. To sa mi lago. No dobre. Že skoro pri konci a nemám toto tu. Ja mám, že maximálne dosť veľa blokov. Dobre. Či nejak budeme fajtiť. Dobre, otváram. A či budeme mi fajtiť? Asi ja budem platiť dirt blokmi. No dobre, tak ja idem tiež otvoriť. Tydyky, k nám toto dám. To isté, Ja ale ti neberem. ste si mohli všimnúť, že tu je taký upgrade však. Nerobrajím to tu dám. No a... Jasne, že som to nebol ja. No dobre, otváram. No, otváram. Hej, jasne. Nič. No. Ja ty máš viacej diamantov, než ja mám, že najviac netheriteov. Dobre. Koľko? Dobre, otváram. Nič. Dobre. Ale tu nemám Lucky Block. Otváraš ty radšej. Dobre. To nič, tak je. Aj tak nič. Dobre. A? Nič. A ja? A teraz Dobre. na rýchlovku idem Dobre. otvoriť túto stenu. Dobre, Ja tak mám tu je... 7 diamantov. Ja mám 21. No dobre, tak No. boj môže začať. No, takže začíname boj s rukou. Ja som sa lagol. Ty krásno! Ale na 3 body. No dobre, Ja tak mám- my sme sa ešte rozhodli, že si dáme na 3 body. Však. No, aspoň Ale... ja som sa na sekundu, ty vyhráš, ak ja nemám žiadny hunger, no tak ja si tu takto rýchlo do tohoto boxu, čo Ja som si dostal musím čestku, ktorá zmizla. Tu je strašne veľa včiel.
Tak to je good, jednu celú trafíme a všetky idú po nás. Dobre, toto je lepší fight. Položil blok a on zmizol. Maxky spadli dole. Ja tu rozbíjam, že... Mňa to kýklo. No dobre, tak táto tu arena je úplne že zničená. Stala sa tu nepríjemná vec. No, jasne. Buchnutie. Iba to už dole. No kroso. No že sú tu včeli. A všetci sú na mňa nazhostené asi. Ale dobre. Ja mám Vardenu, kamo. Ja to máš nespavnúť. Nie, nespavnuj to. Nie. Ty krá. Máme tu kamaráta. Ahoj. Ender Dragon, nebuď na mňa, mám jeho nohávko. No dobre, tak my sme sa ešte rozhodli, že si dáme inú arénu. Lebo to by bolo dosť smutné, keby sme neodišli bez výhry. Takto. Ideme ničiť. Ale a popri tom môžeme aj bojovať. Už ticho. To vybuchlo. Tým vybuchlo. No dobre, tak ja tu nastavím spawn point. No a ideme na, už teraz reálne, poďme na to. Mne padli samé dirt bloky. Tak, dokopy. OK. To je jabko. Na ryby. Ender Drag! A bomba! Jaká bomba. Poď Pavlo. Toto. No dobre, tak ja idem ničiť. Jo, kamo! Nepadlo netheriteový meč! Kamo! Nie, Ale fakt. Ale fakt. to kýklo. No dobre, ja tu doničím. A ja ťa teraz dám ľavou zadnou. Hej, sorry, ja kedy dáš do videa, že ak si mám kreatívu. Nie, to určite tak nie. Dobre, on ma teraz musí zabiť, takže on ma teraz ide naháňať, lebo má netheriteový meč, ktorý mu padol z toho lucky bloku, takže ja... To je akože manhunt, ja sa cítim ako keby som bol vo manhunte. Ale keď chcete, tak môžeme to tiež natočiť. Ale len do netheru speedrun, nie? Let's go! Alebo vieš čo, ja som ho zahodil. Dávaj. Nie! Takže ja si 2-2. Hej. Áno. No nič ľudia, tak toto bude koniec tohto videa. Dávajte lajky, odbery a ja za chvíľu čakám, kým mi to spadne.